Dokážeš si predstaviť nočnú oblohu bez mesiaca? Nebol by tam ten jasný kotúč, ktorý po stáročia inšpiroval básnikov, umelcov a vedcov, ale mesiac je omnoho viac, než len krásny výhľad na oblohe. Toto tajomné nebeské teleso zohráva obrovskú úlohu v živote Zeme a ak by zrazu zmizol, ovplyvnilo by to celú našu planetu. V tomto videu preskúmame, čo by sa stalo so Zemou, keby mesiac zmizol z okamihu na okamih. Od prílivu a odlivu, cez počasie až po život na Zemi, všetko by sa zmenilo a to nie nevyhnutne k lepšiemu. Prvý bod. Tmavá nocná obloha. Jednou z prvých a najvýraznejších zmien by bolo, že noci by sa stali oveľa tmavšími. Mesiac je druhý najjasnejší objekt nočnej oblohy po Slnku. Bez mesiaca by jas oblohy drasticky klesol a len slabé žiarenie hviezd by osvetľovalo noc. Na začiatku by to mohlo vyzerať romanticky, pretože pohľad na hviezdy by bol jasnejší. Ale nedostatok mesiaca by neovplyvnil len krásu oblohy. Zamysli sa. Mesiac pomáhal našim predkom navigovať, orientovať sa v temných nociach a zostať v bezpečí pred divými zvieratami. Dnes ešte stále zohráva mesačné svetlo dôležitú úlohu v prírodnom ekosystémach. Veľa zvierat, ako napríklad morské korytnáčky alebo hmyz, používa svetlo mesiaca na orientáciu. Ak by mesiac zmizol, tieto organizmy by boli úplne zmetené, čo by z dlhodobého hľadiska mohlo viesť k vážnemu poškodeniu ekosystému. Druhý bod. Zaniknutie pohybu oceánov. Gravitácia mesiaca zohráva obrovskú úlohu pri zmene hladiny oceánov. Tento proces pohybuje vodami morí dvakrát denne a jeho zmiznutie by malo dramatický dopad na Zem. Hoci gravitácia Slnka je tiež schopná spôsobiť menšie pohyby vody, tieto by dosiahli len zlomok súčasnej úrovne. Túto zmenu by to neovplyvnilo len vzhľad pláží, ale vážne by zasiahlo aj morský život. Bez prirodzeného pohybu vody by pobrežné biotopy ako koralové útesy a prílivové bazény zmizli. Tieto ekosystémy poskytujú domov pre nespočetné množstvo druhov a ich fungovanie závisí od pravidelného prúdenia vody. Okrem toho by zastavenie tohto procesu ovplyvnilo aj sladkovodné prostredie. Také druhy ako losos, ktoré sa počas svojho životného cyklu spoliehajú na rytmický pohyb vody, by boli úplne zmetené. A z dlhodobého hľadiska by sa mohli ocitnúť v ohrození. Navyše, nedostatok pohybu morského dna by výrazne zmenil aj prúdenie oceánov. Tieto prúdy sú životne dôležité pre reguláciu teploty planéty, takže nedostatok prirodzeného prúdenia vody by mohol viesť ku klimatickej zmene. Prímorské osídlenia by sa tiež nevyhli zmenám, pretože kvôli stabilizácii vodnej hladiny by pobrežia boli vystavené rýchlejšej erózii a pláže by postupne zmizli. Tretí bod. Nestabilita ročných období. Mesiac nielen riadi pohyb oceánov, ale je aj jedným z najdôležitejších faktorov stability našej planéty. Toto teleso je zodpovedné za to, že os Zeme je naklonená približne pod uhlom 23,5 stupňa. Zostane. A táto stálosť umožňuje predvídateľnosť ročných období. Bez mesiaca by sa však pohyb osy stal úplne nepredvídateľným. Podľa niektorých výskumov by sa bez gravitačnej sily mesiaca mohla os Zeme posunúť aj o 10 stupňov alebo dôjsť k ešte väčším výkyvom. To by viedlo k extrémnym situáciám, kde by niektoré oblasti zažívali večné leto alebo večnú zimu. V takomto svete by sa počasie stalo úplne chaotickým. Je možné, že na určitom území by niekoľko mesiacov vládla horúčava, ktorú by náhle vystriedal mrazivý chlad. Tieto rýchle a drastické zmeny by neboli výzvou len pre ľudí, ale aj pre celý živý svet. Rastliny a zvieratá, ktoré sa po tisíce rokov prispôsobili súčasným stabilným ročným obdobiam, by neboli schopné prežiť tieto zmeny. Poľnohospodárstvo by sa dostalo do vážnej krízy. Rastliny by nedokázali sledovať nepredvídateľné ročné obdobia a tak by produkcia potravín čelila obrovským výzvam. Ľudia by museli vyvíjať nové technológie na pestovanie potravín, napríklad v umelo regulovaných prostrediach. Okrem toho by sa výrazne znížila aj kvalita ľudského života. Kvôli klimatickým extrémom by sa na mnohých miestach prostredie stalo neobyvateľným a spustilo by to obrovské migračné vlny smerom k bezpečnejším oblastiam. Takéto javy by nielen narušili prírodný svet, ale aj spoločnosti a ekonomiky v základoch. Bez stabilizujúcej sily mesiaca by naša planéta nebola tým pokojným, obývateľným miestom, ktoré dnes poznáme. Po štvrté,
Zrýchlenie rotácie Zeme. Mesiac zohráva dôležitú úlohu nielen v stabilizácii osy Zeme, ale aj v spomaľovaní našej planéty. Gravitácia Mesiaca postupne odoberá energiu z rotácie Zeme, takže každý rok sa dĺžka dní veľmi minimálne, ale viditeľne zvyšuje. Ak by však Mesiac zmizol, toto prirodzené spomalenie by okamžite prestalo a rotácia Zeme by sa zrýchlila. V súčasnosti Zem vykoná jednu úplnú otáčku za 24 hodín. Bez Mesiaca by sa však rotácia mohla skrátiť na 6 až 12 hodín. To by znamenalo, že deň by ubiehal 2-krát až 3-krát rýchlejšie ako teraz a v roku by nasledovalo 2-krát až 3-krát toľko dní. To by malo obrovské následky pre našu planétu. Pozerajúc na to. Kvôli rýchlejšej rotácii by sa na Zemi vytvorili oveľa silnejšie vetry, pretože atmosféra by nedokázala tak ľahko držať krok s pohybom planéty. By extrémne poveternostné podmienky, napríklad neustále hurikánové búrky medzi polmi a rovníkmi, územiech. Okrem toho by sa úplne narušil denný rytmus živých organizmov. Zviera a rastliny sa počas miliónov rokov prispôsobili 24-hodinovému cyklu, ktorý určujú striedajúce sa dni a noci. Kvôli rýchlejšej rotácii by však boli dni a noci také krátke, že príroda by nestíhala držať krok. Toto by mohlo viesť ku kolapsu ekosystémov. Ani pre ľudí by nebolo jednoduché sa prispôsobiť. Spánkový cyklus, pracovné rozvrhy a celý spoločenský život by zažili úplnú transformáciu. Vyžadovalo by. Bežné veci, ako je meranie času, by stratili svoj zaužívaný význam, pretože dni by boli príliš krátke na to, aby fungovali doterajšie štruktúry. Tento scenár opäť poukazuje na to, aké hlboké zmeny by prinieslo zmiznutie Mesiaca. A ako veľmi je súčasný stav našej planéty závislý od tohto telesa. 5. bod. Oslabenie magnetického poľa Zeme. Zmiznutie Mesiaca by dlhodobo neovplyvnilo len os Zeme, oceány a ročné obdobia, ale aj jeden z najdôležitejších obranných systémov našej planéty – magnetické pole. Hoci je magnetické pole Zeme generované predovšetkým prúdením rozstaveného železa a niklu vnútri planéty, gravitácia Mesiaca tiež prispieva k stabilite tohto systému. Gravitácia Mesiaca spôsobuje mierne deformácie tvaru Zeme a tieto posuny ovplyvňujú vnútorné tepelné prúdenia planéty. Tieto tepelné prúdenia hrajú dôležitú úlohu v tom, aby sa jadro Zeme dynamicky pohybovalo. A v dôsledku toho sa vytvorilo silné magnetické pole. Ak by Mesiac zmizol, tieto jemné gravitačné účinky by prestali, čo by dlhodobo mohlo viesť k oslabeniu tepelného prúdenia. Tento proces by nakoniec mohol spôsobiť oslabenie alebo dokonca kolaps magnetického poľa. Oslabenie magnetického poľa však nie je len vedeckou zaujímavosťou, ale aj otázkou života a smrti. Toto pole chráni Zem pred škodlivým žiarením prichádzajúcim zo Slnka, najmä pred nabitými časticami z eruptions na Slnku. Ak by sa magnetické pole drasticky oslabilo, tieto častice by priamo dosiahli povrch Zeme, spôsobujúc vážne poškodenie DNA živých organizmov. To by zvýšilo mieru rakovinových ochorení a ohrozilo ľudské zdravie, obzvlášť v blízkosti polárnych regiónov. Oslabenie magnetického poľa by malo vplyv aj na technológie používané ľuďmi. Elektrické a satelitné zariadenia by sa stali oveľa zraniteľnejšími voči elektromagnetickým poruchám spôsobeným slnečnými erupciami. To by spôsobilo vážne problémy v komunikačných systémoch, vesmírnom výskume a globálnych navigačných sieťach. Okrem toho by zmiznutie magnetického poľa malo vplyv aj na krásu prírody. Polárne žiary, ktoré sa vyskytujú okolo severného a južného pólu, sú výsledkom interakcie magnetického poľa a častíc prichádzajúcich zo Slnka. Ak by sa magnetické pole stratilo alebo výrazne zoslablo, tieto úchvatné svetelné úkazy by sa mohli stať zriedkavejšími alebo úplne zmiznúť. Zmiznutie Mesiaca by nezmenilo iba nočnú oblohu, ale zásadne by prevrátilo fungovanie našej planéty. Zmiznutie prílivov, nestabilita osy Zeme, rýchlejšia rotácia a oslabenie magnetického poľa sú všetko dôsledky, ktoré ukazujú, akú dôležitú úlohu hrá Mesiac v našich životoch. Bez neho by náš svet bol oveľa chaotickejším, extrémnejším a nebezpečnejším miestom. Teraz je rad na tebe. Čo si myslíš, čo by bola najprekvapivejšia zmena, keby Mesiac zrazu zmizol? Podiel sa s nami o svoj názor v komentároch. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a prihlásiť sa na odber kanála, aby ti neušlo ďalšie vzrušujúce obsah. Bez Mesiaca by sme neboli rovnakí. Ďakujeme, že si bol s nami. A nezabudni,
Niekedy sa oplatí pozrieť hore na oblohu, aby sme ocenili, čo tam je.